Dneska sa zobúďame za toto s bratom. Dneska ideme do školy a je to nuda. Môj tatko, čau tatko. Čau. Čau, co? No dneska ideme do školy, ne? Hej. Ideš nás zaviesť? Hej, idem. No, tak poďme na tej školy už, tatko. Kde ideš? Ste nachystaní? Áno, Dobre, zaveziem vás. týmto autom dneska. Počkajte ma. OK, poďme. No čau, co? Čau. Čau. Čau, co? No poď, Marek. Ako prvú hodinu mám. Dobre. OK, no. No, Marek, nechcel by som ísť ku tabule. To ťažké čakať vypočítať. Nechcel by som. Koľko to je? Nie. Jedna? OK. Ja, ďalšia hodina. Sme dostali pečku z matiky, no, že brat. Fajne. No, sa teším domov, už končí hodina. Ale poďme už domov, už na to kašlem. Ja sa asi nejdem, ja nejdem domov. Volám tatkovi. No. Tatko, kde si už? Poď pre nás. Ahoj, už idem pre vás. Dobre, za 5 sekúnd si tu. Už tu je, ako dobre. No práve som dopredu, asi mladší, takže si naričím uvák. Nechcel by som. No tati, môžeme gambliť? A čo ste dostali za známky? Arek, že sme dostali jednotku dneska? No, plus 4. No keď sa dívam na ten mobil. 1 plus 4, ale to štvorka asi nie. Peťka, si robíte zo mňa srandu, vy ste dostali peťky. A to bolo také akože, to ona učiteľka, ona je na nás zlá. Ona je na nás zasadla. Vám budem tak veriť. Nie, Maro. No zasadla. Dobre, môžeme ísť gambliť? Fortnite chceme. Najprv sa naučte. Marek, poď sa učiť, lebo... Marek, poď. Poď. No, poďme sa tu učiť, lebo to fakt tentujem. Ale nie. No už tento. Môj tatko šiel do roboty, Marek. Ideme gambliť? Ideme gambliť? Asi? Poďme fonku, poďme dua. Melody, OK. Zapínam fonko. To pedkíme. Takže brutálne. Som dal 2 kg. Nok. OK, ako dobre. Teraz akože prem domov, hej? Už. Gambly má už asi 3 hodiny. Tatko ešte aj... Ukážke mi úlohy. My sme sa doučili. Aha, ja som to dokončil. Určite som to dokončil. Tam nič není. Ja tú knihu ani nemám. Ja som ju stratil. Martinovi už zožral s tým inakšiu vec. Nechaj to. Nerob to. Dobre, ja ti idem Lenka rozbiť auto. Tento už skratoval, ten už nefunguje. Ne, aspoň jeden nech zostane. Čo si nám chcel tati povedať? Čo si nám chcel povedať? Ja teraz idem na dovolenku kvôli práci. Mám tam dačo vyriešiť. No, tak dobre, to zvládneme. Buďte dobrí. Už tam máte aj navarené v ľadničke všetko. Dúfam, že nebudem mať žiadnu sprostú patrovateľku. No veď. Takže sami doma. No, Marek, náš tatko ide na dovolenku, takže to je super, úplne gamblíme. Teraz zarobil ty. Hej. Aj tie buildy. Dobre, ale... Dobre, padáme sem. OK. No ty, to OK. Takže čo to je ten dom? Výbitka zbraň. Čo bol za zvuk? Tak daj si pred domom, Marek. Hej, vy smradí, už som tu.
To kto je? To kto Ja som vaša opatrovateľka. Nie. To som akorát nechcel. 20 klikov. Prečo? Prečo? Dám backflip. A môžeme gambliť? Ja ti poviem odpoveď. Nie. Ty nemôžeš byť taká zlá, ty si to nepáčila. Ty na to nemáš peniaze. Ten počítač stá viac než tvoj život. Dobre, Nadržte dávam. huby. Dobre, dávam. Marek. 10. Drž mi kolena. To sú brúšáky. No, čo je? Chodte sa učiť, ja tu mám dačo v práske, to je jedno. Dobre, Marek, ideme sa učiť. OK. Poďme to tu zamknúť. Marek, poďme gambliť. Poď. Jasné, že je. No, ešte opatrne, to taká kurostania. Že mi to šibel. Tak. Dobre, ešte poďme si na pizzošku rýchlo. Marek, poďme si tak pizzošku. Otvorte. Čo? Nie, Otvorte. Martin, netváraj. Á, čo ti... No pozeraj, čo ti ja to odpoviem. Hop, Gamo style. A ja ti toto na toto odpoviem. Tu. Niečo, ja to poviem. O, dobre, Radšej to odomkni, inak to odpalím. Dobre, už máš. Ty stará striga. No, a čo chceš od nás ďalej? Viem čo. Viete, čo chcem od vás? No. Nie. Ku počítaču sa nehnete. Takže si vás zamka, díky. Som veľmi rád. Že No ja. A máte tam jedlo? No, to na to kašľam, my nepotrebujeme jedlo. My máme Fortniteové jedlo. Poď, Marek, gambli, kašli na ňu, na tú strigu starú. Ha. Proste. Opa, Gamo style. To. Ha. Dobre. Nie, dobre. Čo máme robiť dneska? Viete, čo máte robiť dneska? No. Nič sa mi nechce. Uvidíte. Dobre. Tak. A kedy musíme ísť spať? Kedy budeme musieť ísť spať? Detka. Detka. Choďte tam. Nie. A kedy budeme musieť spať? Choďte tam. 1, 2. Už je to strašne dlho, že mi spať. Choďte spať, budete spať na zemi. Nie, prosím, do postele. Ne. Martin. Nie. Ak mi dáte peniaze, tak to bude asi dobré. Koľko ti dal peniaze? Ak priplatíte, Peniaze nezaslúžiš. Dobre, ja už idem spať. A dobrú noc. choďte spať. Choďte spať. Marek, poď. Marek, poď. Dobrú noc. Marek, mi nejako zle. Aj tebe. Kde je tá teta blbá? Neviem. Asi tu není. Ale mi to úplne dobre. Kohe? Ty kokos, ona tu není. Nás tu není ani vonka. Kamo, Co? poďme to preskúmať. Ona tu fakt není. Ani tu. Tu nie. Kde je? Není. No tu není, fakt. No. Kde je tá striga? Už tam choďte, hej? Marek! Kde je tá striga? Už som chlapci. To čo je? Tu je. Ty nie si ona! Ja som hladina, poďte na stôl. Ja vás Nie. rozkrájam na kúšky a zožerem. Zdroj. Zdroj.
Si najprv odstredíme. Po schody. Poďte na aute! Poď, Marek, kde si? Marek! Stoj. Odchádzajte. Kto je? Ja nechápem, kto to je. Máš vôbec vodiča? To je jedno. Tačko ma už učil. Poďme to prekempiť na chatku. Poďme to na tú chatku prekempiť. To bude lepšie. Aspoň máme kde prespať. Poď, Marek. Kokos. Kto je? Nechápem. Marek, poď sa zamknúť. Zatiaľ musíme ísť tu. Marek! Brat, poďme si opekať. Keď tu, na tú strigu. Ale ja nechápem, on má nejaké žlté zuby. Úplne som sa zlako, ty kokos, ja som unavený. To je zle. Postali, kde nám nedávajú. Úplne strašné s ňou, že? Som možno, že ešte horšie než strašné. Ty kokos, ja som úplne zlakol. Tej strigy. Nemáme tu tatkové auto. Síce, ale... Dúfam, že neviem, kde sme. No a dúfam. Tatko vravel nám, že príde. Dúfam, že príde až za týždeň, ale neviem, kto to vôbec je, ale tá typka, ale proste poďme počkať do noci a poďme spať. Marek, už počkáme do večera, hej, a uvidíme, čo bude diať, lebo tatko nedvíha, sa mu skúša volať. A proste tu prečo. Radšej tu zapnem, pre istotu. To je nejaké teplo zapnú. Nie, to je fuj. Ja som sa úplne zlakol tej strigy. Je úplne strašidelná. Radšej si idem ešte láhnuť do večera. Idem ma nadýchovať. Marek, poďme si kúpiť asi do burgera nejaké jedlo. Som strašne hladný. Čo povieš? Poďme. Poďme. Lebo to je strašné už. Poď, Marek. Týmto lambom. No už vidím tu, Marek, tú burgerárňu. Vyzerá to zaujímavo. Poďme si to kúpiť. A Martin, máš u seba peniaze? Ja mám. Tak budem podívať. Nie, to je tá typka. Martin. Zdraj. Už sa smieva. Poďme domov. No Marek, už sme tu. Snad nevie, kde sme. Poďme si vypnúť svetla a poďme spať už. Marek, poďme radšej. Ja idem sem hore. No, tak dobre. Marek, a my sa tebe sa ako zaspí. Marek. Za zvuky. Tá typka. Martin, kde pôjdeme? Kde ideme? Pozvonku z domu. Dobre, zdravo. Poďme. Nie, čo budú? Nie, Marek, počkávaj, stávaj, nie tu môj. Poďte, nie, poďka, ja. Fajná. Babka, choď preč. Kde je? Ona zmizla. Marek, kde si? No, tu na. Marek, kde je tá babka? Neviem. Poďme rýchlo preč. Poďme inde, poď. Už vie, kde sme. Sa nás nesleduje nikde, ale poďme preč. Marek, mám nápad. Ideme naspäť do nášho domu, hej? Poďme urobiť na ňu pásť. Poďme ho Marek zabiť. Poďme. Marek, priprav sa. No. Priprav sa, máme tu zbraňu. Sme počkať, keď brie. Je mŕtva, asi je mŕtva. Je mŕtva. Yes. Do stromu. OK, je mŕtva. Marek. Je mŕtva. Yes. Dobre, kde ju príjme? Kým príde oco. Ahojte. Ona ožila. Ne, nesmrteľná.
mŕtva. Dúfam, že je mŕtva. Ešte posnúvať a rozbitie. Zabijem mu navždycky. Navždycky ťa zabijem. Kde je? Ona zmizla. Sme ho asi zabili. Dobre, takže toto video už môže byť u konca. Dúfam, že sa vám video páčilo. Môžete podporiť lajkom, samozrejme, že Marek? Áno. A odberom. Takže ahojte.